Idete kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky? Idete kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky? A preto tak útočíte na prezidentku Čaputovú? Preto sa ju snažíte ponižovať v priamom prenose? Preto jej odmietate vydať podklady, ktoré by mohli slúžiť na to, aby ste boli disciplinárne stíhaní? Preto tak chránite cez 363 nezákonne niektorých ľudí? Preto bola Kanderová 363. To celé je príprava? Aj tie statusy o medveďoch, o migrácii, o tom všetkom. Je to príprava na vašu kandidatúru? Ja dúfam, že to zásadné rozhodnutie bude niečo iné, pán Žilinka, a k tomu vás vyzývam. Vzdajte sa funkcie. Po dnešnej tlačovej konferencii normálne zbalte kufre a opustite generálnu prokuratúru. To je hanba, čo ste tam dneska previedli. Neviete odpovedať na novinárske otázky, odmietate odpovedať na zásadné otázky. Prečo ste dali 363, keď raz poviete, že nesmie byť a potom zrazu môže byť? Stretávali ste sa so Santusovou? Alebo sa pýtam, vydiera vás niekto, pán Žilinka? Lebo každý, kto videl dnešnú tlačovú konferenciu, tak mu muselo byť jasné, že toto nie je s kostolným poriadkom. Oboditeľ mafiánov, 363, ty chceš úctu? Od koho, prosím ťa? Normálny človek ti na žiadnu úctu nedá. Možno Marek Šov, alebo Pelegrini, alebo Pito a kriminálnici. Ale aj ty, keď bude zle, sa na teba vykašľú. Žiadna úcta, žiadny rešpekt voči Darebákovi. Kto nedodržuje ľudské práva? Zastrašovať môžeš len svojich podriadených, nenormálnych ľudí. Presne tak. Ľudské práva ti nedovolíme, aby si nám porušoval. Ešte prídeme. Ešte prídeme, Maroš. A bude to hlasnejšie. Máme už prax. Budeme hádať. Ten tu ani nevie zaparkovať. Není to oni? Že by sme sa porozprávali s ním. Vyzerá ako trnka, ale nie je to trnka. No, neviem. Nie. Ten není ešte zavretý? Trnka není ešte zavretý? Tu sa nezatvárajú takí. Trnka má príliš veľa záznamov, aby mohla... Viete, koľko má televízia, prokuratúra záznamov? Oni sa držia vzájomne... Tí, čo boli prví, budú poslední. Tí, čo boli poslední, budú prví. No. Dobre, ideme znapiť sa do nitry. Keď sa pozrete na tých policajtov, tak dodržuje sa tá zmluva na ruský spôsob. Pretože aj v Rusku, keď zoberete... V Rusku je to ešte dokonca tak, že zoberete prázdny papier a už vás bere policia. Alebo napíšete, že ste proti vojne, vás bere policia. My kebyže tuto prekročíme túto hranicu a ideme tam 200 metrov, tak pravdepodobne by ma policia napadla a hodili by ma na zem a povedali by mi, že som spáchal trestný čin, lebo som sa dostal do blízkosti 100 metrov. Rozhovor novinárom. Žiadny rozhovor, hej. Je to pán, ktorý utajuje zmluvu s Ruskou generálnou prokuratorou. Ruská federácia vyhlásila nás všetkých, celé Slovensko, za nepriateľský štát. Tento pán ju utajuje. Tento pán bol, hoci to nemal v kompetencii, proti zmluve, obrannej zmluve medzi Spojenými štátmi, NATO a Slovenskou republikou. A tento pán
nie že zneužíva, on nadužíva tento paragraf 363, veď o tom je veľká polemika aj v parlamente, aj pán Macko sa k tomu vyjadruje fundované. Milionov nikto nič nezobere. Paráda. Takže zneužili 89. rok na to, aby sa obohatili. To znamená, a Žilinka proti, napríklad Žilinka proti tomu Paškovi určite nebude konať. Teraz vám poviem, že ľudia, že kde...